Nazdar, nazdar, vítaj pri teste ďalšej horúcej novinky od Hondy a to je NT1100 plnokrvný turista. Avia ju už testoval v Španielsku, ale my sme jej teraz dopriali v domácom prostredí zo pár pekných stoviek kilometrov. Poď sa pozrieť, ako sa nám s ňou jazdilo. Avia vám o NT-čke porozprával už celkom dosť, ale iba v rýchlosti si to zrekapitulujeme. Úplne nový model od Hondy NT1100 má základ v mega úspešnej Africa Twin, čo vieme, že je veľké cestovné enduro, 21 vpredu, 18 vzadu. Niektorí ľudia z toho nedočiahnú, pre niektorých je to proste v zákrutách príliš veľké kolesa a príliš endurácky zameraný stroj a pre nich je tento čisto cestný turista NT1100 úplná novinka. S Afrikou má spoločný motor, radový dvojvalec, rovnaký výkon, rovnaké newtonmetre ako v Afrike, takisto rovnaká prístrojovka ako má Africa Twin aj s takým malým displejom dole. To je preto, lebo má konektivitu a keď si zrkadlíš mobil na prístrojovke, napríklad navigáciu, aby ti dole ukazovalo základné údaje ako rýchlosť, kvalt a podobné. Ale všetko ostatné je prispôsobené čisto cestnému cestovaniu, to znamená 17-palcové kolesa v úplne štandardných cestných rozmeroch, veľká maska s dvoma ledkovými svetlometmi, inak veľmi nám to pripomína XADVčko, vysoké plexy, deflektory hore aj dole, tieto hmlovky sú ináč príplatkové, celkom také široké riadidlá, veľmi podobné ovladače ako má Afrika a veľmi bohatá sériová výbava, to znamená dva bočné kufre, vyhrievané rukovete, hlavný stojan a všetky tieto deflektory, to je normálne, že séria, čiže naozaj pripravené na dlhé cesty vo dvoch. Poďme, tak ako sa patrí, Honda vždy vedela postaviť super turistu. Určite si viacerí z vás spomínajú na legendy ako Pan European alebo Deauville. Honda už dlho nemala takýto model a má až Goldwing, ale to je proste príliš veľký a príliš drahý model. Toto je pre normálnych ľudí. NT1100 je takisto k dispozícii aj s dvojspojkovou prevodovkou alebo s manuálom, alebo môžeš si dokúpiť k manuálu Quickshifter, čo je riešenie pre tých, ktorí napríklad nemajú radi dvojspojku. Aj elektronika je prevzatá z Afriky, ibaže nemá NT-čko náklonovú citlivosť, to znamená, že všetky systémy trakčná a ABS-ko pracujú iba lineárne. Nuža ten posed na NT-čku, ja som sa zo začiatku bál, že to bude niečo ako taká zmenšená Afrika, že budem na tom poskladaný alebo niečo také, ale Honda naozaj ako keby myslela na väčších európskych zákazníkov. Ja mám 188 cm a to plexi je dostatočne vysoké, čo sme nikdy neboli zvyknutí povedzme od Hondy alebo od japonských výrobcov a naozaj človek je perfektne chránený. Aj tie deflektory hore, aj tie deflektory dole veľmi pomáhajú. Tá maximálka je okolo 190 niečo, ani raz sa mi tam dvojku nepodarilo dostať na začiatok tej rýchlosti. A človek si tú rýchlosť na diaľnici až tak neuvedomuje. Čo ma však prekvapilo, NT-čko má radšej zákruty než nejaké diaľničné presuny. Pri tých vysokých rýchlostiach je trošku nervózne, pretože jednoducho vysoké plexy, veľký odpor od tých kufrov a keď trošku fúka, ako nám teraz fúka stále, určite to aj počujete na mojom novom mikrofóne, tak vtedy je tá motorka od nejakých povedzme 180 nervózna. Ale zákrutky Honde sa veľmi oplatilo, že tam dala štandardné rozmery obutia, pretože ak dáš aj športovejšie gumy a napríklad nejaká baba alebo rakúska baba, ako som sa bol previesť, ktorá má oveľa lepší povrch, tak NT-čko sa rado vrha do tých zákrut. Veľmi ma to prekvapilo, pretože myslel som si, že čo tie kufre a bude to tak, ako boli staré Hondy, že tie sa rozgulali po diaľnici a išli 200, ale v zákrutách trošku strácali, ale toto je presný opak, pretože je to moderná koncepcia, nízke ťažisko, Honda to perfektne vyriešila aj tými rozmermi obutia, aj geometriou a NT-čko rado, naozaj rado vyrezáva zákruty. A to isté spomínala aj Avia, keď bol v tom Španielsku, koniec koncov oni tam také zakruty vyrezávali tiež. Stupačky, hlavný stojan,
všetko sa stretlo vlastne s asfaltom. Ale mali trošku chladnejšie počasie a aj trošku mokro. A ja som si to teraz užil normálne, že 20 stupňov, slnkom zaliatý asfalt. No, veľmi som bol prekvapený, pretože som tam nečakal od takéhoto cestiaku. Nužači dvojspojka alebo manuál, to si musí odpovedať každý sám. Mne osobne vadí napríklad, že pri dvojspojke neviem korigovať také veľmi jemné pohyby niekde, ja neviem, na parkovisku alebo na pumpe, alebo keď sa otáčam na nejakej ceste. Takisto, keď mám spolujazca a batožinu, tak sa úplne inak s tou motorkou manipuluje. A jednoducho pri dvojspojke to ovládaš iba plynom a musíš si veľmi často pomáhať aj brzdou, buď zadnou alebo prednou. Ale veľmi dobrá vec, ktorú dvojspojka má, je táto parkovacia brzda, ktorú máš jednoducho stále na očiach, a ak je aj zatiahnutá, tak to jednoducho stále vidíš. A keď aj niekde zastavíš, potrebuješ si niečo naklikať do mobilu a pozrieť sa do mapy, alebo ti zvoní telefón, tak tú ručnú zatiahneš a perfektne celá motorka drží, môžeš si byť istý, že sa nepohne ani keď si v kopci. A ešte jednu vec musím pochváliť na NTčku, a to sú brzdy. Naozaj veľmi dobre vyladené. Honda jednoducho rátala s tým, že väčšinu času vzadu bude sedieť spolujazdec alebo tam bude naložená nejaká batožina, a na to sú tie brzdy dimenzované. Veľmi dobre čitateľná predná a nezakerná zadná. Nože, ak mám povedať, že čo ma na NTčku prekvapilo, čo mi dvihlo obočie, tak to je celkom určite táto kábeláž dole pod prístrojovkou, pretože NTčko je japonská výroba. A ak si predstavím, že nejaký Michiko Katsuda túto nechal také odhalené káble, že ty musíš doma zobrať čiernu izolačku a dolepiť si to, aby ti to nelezlo na nervy, tak to je minus 5 bodov z estetiky. A zároveň myslím si, že NTčko za svoju cenu by si zaslúžilo bezkľúčové ovládanie, pretože ak chceš otvárať kufre, vždy musíš vybrať ten kľúč, jednoducho dať ho sem a až vtedy ich môžeš otvoriť. Nedajú sa používať tak, že by boli stále odomknuté a že proste iba otváraš veko. Proste vždy musíš ten kľúč vybrať, a ak si niekde so ženou na dovolenke a máš to urobiť 83 krát za deň, tak ťa ide šlak trafiť. Naozaj NTčko ako takýto turista by si zaslúžilo určite bezkľúčové ovládanie a centrálne uzamykanie všetkých kufrov. Cena novinky NT1100 je nastavená pomerne, ja by som povedal, že až agresívne, pretože s manuálnou prevodovkou vychádza 13 290, s tou výbavou, ktorú som spomínal. Príplatok za dvojspojku je 1000 eur, alebo príplatok za quickshifter ku manuálnej prevodovke je niečo, ak sa nemýlim, tak asi okolo 300, čo je naozaj že super cena, pretože ak si zoberieme, že najbližší konkurent je jedine, podľa mňa to vychádza jedine na BMW, R1250 RT, a to vychádza o 6000 eur drahšie, čo máš naozaj, že otočíš 3 dovolenky alebo koľko. Čiže naozaj za tento model v tejto výbave je to až ľudová cena, by som povedal. Samozrejme, RTčko je o niečo výkonnejšie a trošku inak zamerané, ale to už je taký high-end. V tej strednej triede je to high-end, ale NTčko sa zameriava stále na takých pragmatických turistov, a tak je aj postavené a tak je aj zamerané. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nám NTčku požičali aj na domáci test, a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Nezabudni si kliknúť na odber aj na ten zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo, pretože ich bude ešte veľa. Viac informácií o NTčke nájdeš aj na motorajde.sk. To je z mojej strany všetko, idem si ešte trošku pojazdiť. Zatiaľ sa maj. Čaves!